zavítal aj do knižnice pre mládež mesta Košice do pobočky Litpark. O strašidelný večer sa postarali malí i veľkí herci z divadla Krokus Liberi. Náš detský divadelný súbor funguje pri profesionálnom divadle. Venujeme sa vlastne hereckým technikám rôzneho charakteru a ide o to, že najmä tie deti vystupujú. Tento príbeh je vlastne o Ježi Babovskej škole, kde sa práve konajú voľby predsedničky školy a máme tam takých vlastne zaujímavých spolužiakov, chlapcov, ktorí si všetko točia na mobily, tablety a dievčatá vlastne, ktoré sa bijú o to miesto predsedničky. Jedna je za zdravý životný štýl, ochranu životného prostredia a tá druhá viacej fandí tej kráse. Muzikál Babi Ježibaby v sebe nieslo aj posolstvo pre najmenších. Jednak také spolupatričnosti, kedy tie deti sa naozaj ako keby v podstate rozhodnú držať spolu. A teda priateľstva a ďalšia vec je, aby sme sa trošku zamysleli aj nad tým, čo v súčasnej dobe je potrebné, a to je životné prostredie a čo je asi dôležitejšie, aby tam vlastne tá povrchnosť bola aj trošku menej. Predstavenie hovorí príbeh prepojený s dnešnou dobou a nájdete v ňom aj úplne malé herecké talenty spolu s profesionálmi. Mám rád Bonifacka a veľmi ma to teší. Ja sa ako v tej rozprávke muzikálovej volám, že Fuzi. Ja tam mám akože nie som ani na jednej, ani na druhej strane, ale trošku podporujem tú čistotu vlastne. Ja hrám takú rebelantku, by sa dalo povedať, ktorá nerada chodí do školy, radšej by žila svoj sen, ktorým je stať sa rockerkou. A strašne milé nové filmy, stále sa chcú dostať nejak do kina nejakým spôsobom, nejakými cestičkami, najlepšie potrubím a klimatizáciou. Vznikli v roku 2018, no za sebou už majú aj úspechy. Máme rôzne úspechy, fungujeme v podstate od roku 2018, ale medzi tým sme vlastne stihli už tento príbeh, ktorý teraz uvidíte, aj realizovať vo filmovej podobe. V júni sme mohli vidieť vlastne v kine Úsmev. No a súčasne ho hrávame aj takto na rôznych podujatiach, akciách a pripravujeme aj ďalšie filmové podujatie. Súčasťou podujatia bol aj halloweenský pochod v maskách. Ako vnímajú Halloween členovia z divadla Krokus Liberi? Keď máme Halloween, tak v prvom rade v škole máme halloweenskú party a tam sa môžeme prevstrojiť do kostýmov, hociakých proste. A ja som bol zombie, lebo to proste milujem. Lebo v škole máme party a tak sa učíme, že môžeme až mať prestávku. Ja pochádzam z kresťanskej rodiny, takže väčšinou chodíme do kostola, chodíme na cintoriny, doma vyrezávame tekvice, to je naša tiež jedna z hlavných tradícií. Tak ja si myslím, že je to síce také skomercializované, ale na druhej strane môže to byť pre tie deti zábava a podobne ako aj vlastne taký ten karneval, tak oni to berú skôr z tejto strany, čiže myslím si, že nič negatívne na tom asi netreba hľadať, ale skôr také šantenie a taká hra.